Ahojte a vítajte naspäť. Ďakujem vám, že ste sa opäť rozhodli spolu so mnou cvičiť všímavosť. Na úvod znova začneme úvahou. Aj keď teraz bude chvíľočku nepríjemná, ono to hádam poslúži nejakému účelu. Skúste si teda predstaviť kopu špinavého riadu. Nebol čas tento riad poumývať a tak sa kopa stále zväčšovala a teraz je v nej skoro každý hrniec a riad z kuchyne. No áno, je to svojím spôsobom ťaživá predstava a vlastne vyvoláva takú tendenciu utiec od tohto špinavého riadu a nechať si to na inokedy, na zajtra. A pritom, keď začnete umývať riad, môže to byť celkom príjemná činnosť. Nastavíte si teplú vodu, pustíte obľúbenú hudbu, dneska aj tie saponáty sú na ruky celkom príjemné a vlastne to môže byť zaujímavo strávený čas. A nehovoriac o tom, že potom viete, že máte opäť čisto. Takýto príklad môže pomôcť uvedomiť si, že obavy majú tendenciu nás oklamať. Situácia sa zdá byť horšia, ako v skutočnosti je, alebo to, pred čím utekáme, môže byť zaujímavejšie, ako nám to pokrivený obraz obavy vytvára. A niekedy môže človek aj 10 rokov utekať pred obavou, ktorá sa nikdy nenaplní. A preto nech sa dnes obávame čohokoľvek, vieme jednu vec. Aj keď neviem, čo sa stane, viem, kto som a čím som prešiel, keď sa to stane. Aj keď neviem, čo sa stane, viem, kto som a čím som prešla, keď sa to stane. A nezabudnite si uvedomiť a oceniť sa za to, čo ste dnes urobili a bolo by vám ľúto, keby ste neurobili. Aj keď by to malo byť len umytie toho riadu. Dobre. Takže skúste si nájsť vyrovnanú polohu, precíťte podporu sedadla pod sebou, vlastne doprajte si čas nájsť tú správnu polohu. Zvyčajne pomáha, keď sa snažíte mať spriamenú chrbticu. A teraz si uvedomte, čo cítite, keď dýchate. Môžete sa na úvod zámerne párkrát zhlboka nadýchnuť. Ale potom už nechajte dýchaniu jeho prirodzený priebeh. Keď upierate pozornosť na dýchanie, skúste vnímať, ako vaše telo oddychuje v priestore. A teraz, ako tak cítite prirodzený priebeh vášho dýchania, skúste si všimnúť akékoľvek iné vnemy zo svojho tela. Uvoľnite sa a nechajte všetko odísť. Úplne všetko. V tomto cvičení budeme sledovať, ako sa nám bude vo vedomí zjavovať zvuk. V každom momente, ale vždy práve teraz. Čokoľvek odporuje tomuto vnímaniu prítomnosti, také aká je, môžeme vnímať s láskou.
Práve takýmto prijatím to prestáva byť prekážkou. Skúsme aj tomu ťažkému vo vedomí dovoliť byť tam, byť súčasťou našej skúsenosti. Ponárame sa stále hlbšie do prítomnosti. Rozdiely medzi tým vnútorným a vonkajším sa začínajú strácať. A tak celkové pole našich vnemov, ktoré obsahuje vnútorné aj vonkajšie skúsenosti, sa stáva jediným polom skúsenosti. Skúste si uvedomiť akýkoľvek zvuk, ktorý okolo seba počujete. Môže to byť zvuk môjho hlasu, zvuk vtákov alebo dopravy. Alebo možno reč iných ľudí. Otvorte sa zvukom, ktoré počujete zovšadiaľ. Skúste si povšimnúť každý zvuk hneď, ako sa ukáže vo vedomí. Nech už ste kdekoľvek, väčšinou aj na tichých miestach je občas niečo počuť. Skúste spozorovať rôzne úrovne hluku týchto zvukov. Niekedy môžete počuť aj zvuky zo svojho tela. Telo väčšiny z nás občas vydá nejaký zvuk. Bežne si ich nemusíme vôbec všimnúť, dokiaľ sa neocitneme na nejakom tichom mieste. A taktiež počujeme zvuky pri dýchaní. Skúste si začať uvedomovať, že všetky typy zvukov vznikajú v akomsi priestore, kde sa zvuky objavujú. A tiež si všimnite, že vy zvuky nerobíte svojou vôľou. Ani jeden z tých zvukov, ktoré počujete, ste nevytvorili svojou vôľou. A ani ich nedržíte mimo svojho vedomia. A ani ich nedokážete udržať čo len o moment dlhšie, ako sami ostávajú vo vedomí. Môžete ich počuť iba vtedy a práve vtedy, keď sa zjavia.
Keď sa akýkoľvek zvuk zjaví a na chvíľu zaujme vašu pozornosť, alebo keď zmizne a objaví sa iný. Či už je očakávaný, alebo je prekvapujúci. Z pohľadu vašej priamej skúsenosti je vedomie priestorom, v ktorom sa tieto zvuky a pocity z vášho tela objavujú. Všetky tieto javy sa objavujú v rovnakom priestore vášho vedomia. Hm. Dokážete v sebe podržať zvuk môjho hlasu? Ak vo vás pretrváva pocit, že sa zameriavate na nejaký jeden bod, do ktorého sústredíte uvedomovanie, skúste to povoliť a upustiť toto zameranie na ten jediný bod. Aby sa uvedomenie stalo jedným so všetkým, čo vnímate. Priestor, ktorý spája všetkú našu aktuálnu skúsenosť. Či už sa vám to darí alebo nie, dokážete vnímať akúsi jemnosť v tomto širšom priestore uvedomenia. Niekedy človek dokáže cítiť akoby teplo, ktoré ho potom podporuje, aby to naozaj precítil. Dovoľte si vcítiť sa do tohoto tepla, byť tým teplom. Pohlúďte sa do toho. Toto by nemalo byť niečo aktívne. Skôr je to uvoľnenie a dovolenie si byť pohltený v širšom poli uvedomenia a oddychnúť si tam. A byť s tým a buďte s tým. Aj keď je ten pocit niekedy iba slabý, ale aj keď nič také necítite, je to tiež v poriadku. Buďte jedno s tou neutralitou a oddychnite si v nej. V momente, keď si uvedomíte, že ste sa zatúlali do svojich myšlienok, všimnite si myšlienku samú o sebe. Ako sa objavila v rovnakom priestore vedomia. Čo sa stane s myšlienkou v momente, keď ju začnete pozorovať? Zmizne ako zvuk? Dokážete udržať myšlienku čo len o moment dlhšie
než aký sa zjavila? Počas poslednej minúty tejto meditácie sa vráťte k vnímaniu dýchania. Kdekoľvek sa vám sústredí najlepšie. A iba sa tam sústreďte. Pozorujte, či dokážete svoje dýchanie obsiahnuť svojim sústredením celé. Teraz, keď ste do svojho cvičenia mindfulness zaradili aj vnímanie zvukov, môžete si uvedomiť, že nejestvuje nič také ako rozptýľujúce prostredie pre meditáciu. Určite nepotrebujete ticho. Vlastne môžete byť hneď vedľa rušnej stavby a zistíte, že tieto zvuky, ktoré sa zjavujú vo vedomí, sú rovnako dobré ako akékoľvek iné zvuky. Sú to dobré objekty pre všímavosť. Pre niektorých z vás možno budú aj lepšie ako čokoľvek iné. Na zvuku je niečo, čo dokážete výborne precítiť alebo čo dokáže výborne ukázať otvorenosť a neovládateľnosť skúsenosti. Je to ešte jasnejšie, ako je to pri badaní pocitov zo svojho tela. Takýmto spôsobom môžete spoznávať ďalšie typy vnemov a zistíte, že akákoľvek skúsenosť je potenciálnym objektom pozorovania počas meditácie. Pretože samotné praktizovanie všímavosti je jednoducho vidieť, počuť a cítiť jasnejšie, čokoľvek sa zjaví v každom momente. Majte krásny deň, ďakujem.